Chlapci, vítam vás pri asi určite poslednom hernom videjku z tohto priestoru. Je to kus také smutné, zvláštne, divné, proste zvláštne, celé čudné. Ale už nadišiel ten čas sťahovania. Ale ešte predtým, ako sa presuniem, vás vítam konečne pri ďalšom videjku z Heroic Clash. Bol tu vraj mega update, spamujete ma si na streamoch, v komentároch, všade to vidím, že tu bol mega update, nová postava, neviem čo všetko, nechcel som si nič vyspoľovať, nepozeral som ani videjka od Clash Royale. Nech tu máme prvú reakciu od Fifloka, reakcia na update, poďme na to. Ďakujem na Steam, by to sem, áno, nehral som, vôbec som nehral, vôbec som celú sezónu som nezapol Royal Clash. Ani raz od posledného videjka som nezapol ani raz Royal Clash. Celý postratý marec. Marec bol môj čierny mesiac celého života. Poveda to, Fire Spirit, nezaujíma to, kde je hudbička. 6 roky, áno, ďakujem, to som predikoval, že bude 6 ročná sezóna, áno. Takže, čo máme nového? Smilo mi nikadé súperky, že nám zapnú Royale 400 000 zlata? Okej. 5 karvaliu, 6 karvaliu, 7 karvaliu, áno. Áno, ty vieš, čo ťa čaká. Síce mesiac som Royale nezapol, ale to neznamená, že oferky nekupujem. Ja som ríkal, že chcem to zlato a keď tu ponúkajú 400 000 zlata, tak to musím zobrať už len z toho. Počkaj, ticho, už len z toho, že som vynichal celú minulú sezónu. Proste je to prvá sezóna, ktorú som vôbec nehral. Hovorím, bol to ťažovný mesiac, zvláštny mesiac. Vynichal som ten mesiac, ale som tu späť v plnej sile. Neviem, či v plnej, ale aspoň kus lepšie ako bolo. Je tu nejaká veľká Royal Clash thing. Tak poďme na to. Povedz mi, máme card Mia Mastery, to je zas čo? To je zas čo zas? Čo je zas toto? Unlock the Mastery Badge. First Mastery Task. Mastery Task, Revar, Win Battles. Čo? Tu každá karta má nejaký svoj rang alebo čo? A to je všetko, čo mi povie? Takže viac mi nepovieš tomu celému. Je tu k tomu ešte nová postava, si ríkaj, že nová legendárna postava, nejaký veľký miner proste, ako vyzerá to, jak Hulk skombinovaný s minerom. Michty miner plus tie mastery, ako to mi zase budete musieť asi vysvetliť, lebo ja vôbec neviem. Proste keď vyhráš 5 zápasov s princeznou, tak máš 1000 zlata. A čo je tá mastery? Akože to má nejaký, aká taká prestíž iba pre kartu, alebo čo to má symbolizovať? Bude nejaká krajšia, alebo teraz bronzová bude vyššia, alebo ako, dačo, jak, čo máš ten odznak od klanu, že fialový je ten najvyšší a máš tam ten zlatý a strieborný, alebo jak to funguje, dáva to niečo aj tie karty, alebo je to iba také akože na srandu. Neviem, dajte mi vedieť vy. Ja, tu sú akože odznaky, to je akože vôbec mi nedopína. Nejaké achievementy, čelenky sú tu. Vraj už pribudol aj nový odznak za 6 rokov. Počkaj, to... Kde sú moje všetky odznaky? To oni zrušili odznaky a sú už iba... Sú už iba také, to už není... Oni zrušili odznaky, 1, 2, 3 ročný, 4, 5 ročný a dali iba 6 ročný. Vyšpiny. Aha. Tak to, oni to takto akože celé pozmenili úplne všetko, hej. Je to teda narodeninová sezóna, jak som hovoril, vidím tam tie balóniky a tortu. Nebudem ani to videjko pozerať, vieš čo. Či dáme tomu šancu? Počkaj, sezóna končil 7 hodín. Ja som nezmeškal sezónu. Ani jednu. Nezmeškal som sezónu. Chlapci, ja som nezmeškal sezónu. Ja som nezmeškal sezónu. Try Hungry Jack's new Burger Bites. Everything you love in a burger, now in a bite. Dobre, už viem, o čo bude ešte videjko. Nezmeškal som sezónu. Idem mil práve 3 z 500 gamov, čo má hodnotu 100 eur, ale ja som nezmeškal sezónu. Nezmeškal som sezónu, chlapci, ja nezmeškám žiadnu sezónu. Dobre, počkaj, ale buďme rozumní. Ostaňme rozumní. Treba mi všetky tie odmeny. Ale treba už len kvôli tomu emotu. Chlapci, ja som nezmeškal žiadnu sezónu. Dáme dneska taký iba opening asi. Pozrieme, čo je nové v hre. Či nám ešte niečo pribudlo. Kúpime všetky tie oferky, lebo treba aj mi zlato. Uzovrieme všetky týry v pase, lebo ako to treba. Ako zanedbal som to. Moja chyba, moja preveľká chyba. Balance changes april. Čo sa zase deje? Mirror? Dáva 2 levely? Mesto 1 to čo je? Golden Knight, Dash Ram zvýšili. Giant Skeleton zvýšili. Archerky zvýšili. Ice Spiritku zvýšili. Freeze Duration Top 100 znižili, Rambraderku znižili, Arker Queenu znova znižujú, tak chodte mi doriti, chodte mi vriť. Graveyard spamuje, Skeletram je Valkyria, dole Megatron menej vybohrne. Elixir Collector znižili, Electro Gianta vďaka bohu, že znižili, ale aj zacneli. Videjko k 6 rokom bolo úplne klasické, nič sa nemyslel, dobre, iba to musel vidieť. A pomeňte rýchlo na to, nič som nehral, takže len tak rýchlo kolekneme, čo tu máme. Úplne dáme speedrun, brutálny speedrun na otváranie pasových odmien a hneď si kúpime všetky oferky. Dneska to bude kus drahu, ti hovorím. Dneska to bude drahota. Dneska akože za
naše peňaženka, ale hovorím, ja tento účet chcem maxnúť a aj ho maxnem ti hovorím. Tieferky sú neuveriteľné, 6 rokov Royale je vždy taká divná udalosť. Ja to vždy hovorím, že tie narodeninové udalosti z Royale sú strašne divné, lebo ja to hrám od januára a narodenín majú nejak marci, chápeš, že je to také, že globálne vyšla tá hra neskôr, ako som to ja oficiálne začal hrať, takže je to také vždy také zvláštne, že v podstate ja to hrám 6 rokov už od januára, ale oficiálne 6 rokov marci, chápeme sa, no. Máme za to 60 centíče, málo. Potom, čo kúpim tieto oferky za... Počkaj, nemám kúpený Pass Royal. Počkaj, ja som idiot. Jaj. Aha, takže ešte Pass Royal by som kúpil, no. Prvých 5 eur. Ináč pravda, prečo som nezapol ten Royal celý mesiac je taká, že proste ja nehrávam Royal. Predtým, ja som taký demen, že nikdy nehrávam Royal predtým, ako natočím prvé video z novej sezóny, chápeš? Takže ja som nehral to Royal celý mesiac voj tomu, že som nenatočil to prvé videjko z novej sezóny a nenatočil som ho preto, lebo proste som sa na to necítil, ako som hovoril v aprílovom pokeci, keď si nevidel, proste chápeme sa, no. Povetra pootvára všetky veci, neviem, prečo nehrá hudba znova. Zas mi to nejak buglo celé boa. A do toho ešte, aby som neriešil len openingy, tu máme túto Michty Miner Lounge Party. Je tu možnosť získať tú novú kartu, alebo to je len emot. Emot, hej? A kde môžeš získať toho Mighty Minera, alebo čo, ako to funguje? Tu si môžeš hrať, hej? Lebo tuto akože píšu, play with the new champion, hej? Tu si môžeš hrať, ale ako ho získaš? Z čestky, alebo odkiaľ? Karpane, dneska to bude len opening a ďalšie videjko už asi z inej miestnosti, alebo ako sa mi to podarí všetko presúvať, neviem, uvidíme. Na to stíham nejako do tých 3 hodinách, keby som sa postral, to musím stihnúť. Natočiť aj tú novú postavu, pozrieť sa, čo to je vôbec, začalo je to nová legendárna postava, nie legendárna. Jak sa to volá šampiňonová postava. Celkom ako teším sa, zaujímavé to môže byť, chápe, štvrtá šampiňonová, je to veľká vec, nová karta v Royali. Ale ešte predtým si otvoríme všetky tieto odmeny. Áno, treba sa na to sústrediť, na tieto odmeny, lebo je to akože dôležitá odmena. Stále má to 3500 gemov plus 5 eur na Battle Pass, takže ako ja som idiot. Pekný skin, ale pekný skin, mám piňata skin, áno, výborne. Nepričiel som o piňata skin, bolo to veľmi tesné, ale nepričiel som o ňo. Dáke to zlato dávaj, dáke tie kartičky. Klasiky, potváraj mi, daj mi aj nejakého šampiňona, prosím ťa, ako tu by som sa nehneval, keby teraz si padol šampiňon, pretože, ako sme minule spozorovali, pri tom minulom videjku, tak vždy padá šampiňon, ktorého nemáš. Tým pádom tie môže padnúť už iba Barbarian King, alebo tá nová postava, ak to chápem správne, takže vôbec by som sa nehneval, keby tu padla teraz nejaká šampiňonová postava. Keď nie v týchto crown českách, tak máme tu našťastie v celom tomto pase, by mala byť aj jedna tá veľká česka, tá s tým šampiňonom garantovaným, takže som celkom zvedav. Máme tu krásny, parádny emotík, takýto cute, milý, pekný, spiritkovský, mám 6 kus, 10 zlata, to chceš proste, to musíš mať. Kartičné, kľúčičné, ktoré mám plné úplne, kľúče mám doplná. Rare karty, 6 kus ďalšia, nič tam nemáme. Boom wild karta, takto si otvor a pokeň úplne zbytočný, ďalšie kartičné, ďalšie českovičné, bam. 26. týr, už sa blížime ku koncu, chlopci, už sa blíži tá čestka. Tuším, na 30. týre je tá veľká čestka, na ktorú čakáme. Áno, na 30. týre, zadarmenko. No a z obyčajnej, a je tam ale Blondiak postratil na veľký 13. A teraz počkaj, teraz urobíme habaďúru na túto hru. Teraz urobíme veľkú habaďúru na túto hru. A keďže z teraz obyčajnej česky poslednej možnej padol Barbarian King, tak ja teraz môžem spraviť habaďúru na tú hru. A hneď si ho, aj keď mi to odsekne, upgradenúť. A tým pádom musí padnúť nová karta, nie? Keď dáme toto na 13. Áno, bum bum. Použijeme Book of Books, ktorú máme. Book of Books použijeme semka na 14. Plus na neho použijeme mincošku a vrejdeme ho na maximum. Bum. Počkaj, nie, mincošku. Ja nemám mincošku? Počkaj. Mám mincošku. Akurát to vyšlo, ja skapem. Použijeme na neho mincošku na max. A tým pádom teraz musí padnúť. Musí padnúť nová karta. Odblokujeme si kartu úplne výborne, easy, nádherne. Mám všetko maxnuté. Musí to padnúť. Padnú teraz, musí, divaj sa, nová šampiňonová karta, bum, daj to sa, bum! Už som sa zlakol.
No na zdravíčko, tak opatil sa, no. OK, tak máme ho, Michty Minera. Ja musím to len čeknúť, chlopci, ja to len narýchlo musím čeknúť. Nevidel som žiadne videjko ani čo to robí a neviem vôbec o tom nič. Neviem o tom vôbec ani hovno. Len tak proste z prče skúsim, hej. Len tak jedna raz, to bude nejaký slabko, lebo som nízko s trofejami. Narýchlo, čo robí? Počka, Miner nevie za polovicu? To čo je za sračku? Miner nevie za... A kedy urobí minovanie? A čo je toto? Abilitka? Oho! A bum! A zmenil stranu? To čo je? To čo je? Počkaj, a teraz kapína a rýchlo hodím abilitku za dva. Hoď! Bam! Bomba na väžu. Na druhú stranu vrta a bum a... 400 života. Zaujímavé. To je zase úplne iná karta. To je zase niečo, čo mení hru úplne. Za dva elixíre zmení stranu. To ako nevie robiť žiadna karta. Žiadna karta tu nezmení stranu. Je to... Neviem, jak sa teda využívať, nejak, isto sú nejaké taktiky už na to existujú, ale vieš, tým zmia super, ak ideš na dve strany a nevieš sa rozhodnúť, na ktorú chceš ísť, tak zmeníš stranu proste, chápeš sa? Je to ale ako dosť zvláštne. Dosť zvláštne, podivuhodné a prekvapivé, ak by som povedal, že mi normálne z toho stmavili okuliare. Normálne mi stmavili sklá na okuliaroch, černali mi sklá z toho. Normálne sa mi zatemnilo až z toho videnie z tejto karty. Až sa mi normálne šmikol fakáč po obrazovke a skrútilo mi vrták. Normálne mi z toho skrútilo vrták a vybombil sa mi batoh. Dívaj sa, vybombil sa mi batoh a bum sa na druhej strane a vrtáš tam. Sa mi vzdal z toho, dívaj sa. Zvláštna divná karta, podivuhodná. Čo skúšaš s tými levelmi 12, boha chudák? No, tu máš hogom, sfúknem ti väžu, jak na svadobnej torte, či nič nebude. Ale však zemri, ser na to, ja som prehral. Normálne mi prekrútil pleco. Zedel ma jak uvarovej kodleno. Každopádne, chlopci, to nevadí. Vyskúšal som si taký rýchlo test. Ešte predtým, jak na budúce hrám tú challenge, bol to taký rýchlo test. Vyklejemujeme si zvyšné rewardy, taktož posledných 5. Nech akože to stojí za tých 3500 gemov. Našťastie padla tam jedna šampiónová postava. Som spokojný s týmto najdrahším asi openingom. Najdrahší battle pass, aký som si kedy kúpil. Plný proste kúpený battle pass. Jak úplný idiot. Tento diel môžem nazvať 200-eurový diel Clash Royale, lebo som idiot. Áno, tak sa bude volať asi 200-eurový videjko, lebo som idiot. Pretože reálne som do toho dal 5 za pas, 3500 za urýchlenie, čo má hodnotu... Počkaj, nie, toto není Bravo Stars, ja idiot. Sa by to zdal nejaké moc drahé. Tak to stalo reálne potom iba nejak, ja neviem, 30 eur možno, tak to potom pohoda. To potom dnešný diel bude stať iba 100 eur. Dobre, okej, poďme na to. 7-krát value offerku som tu ešte asi nevidel. Alebo možno videl len už tak dávno, že som aj zabudel na to. Takže bereme dva kľúče, ktoré sú mi úplne na nič, ale je tam proste zlato, čo ja potrebujem, chápeš? 35 tisíc zlata sa hodí, treba upgrady, vieš ako, treba hodí za to. Kráče z value je tá mincoška, čo je úplne super. Toto je akože konečne opening, ktorý chceš proste. Samé zlato, 35 tisíc zlata. Tu máš v podstate 100 000 zlata, ešte aj nejakú tú kartu. Takže ako výborne, parádne. Takže dokopy 5 eur, 6, 7, 17, 27, 37, 67 eur. Proste dneska 100 eurové videjko, chlapci. Ďakujem všetkým. Ja viem ešte, že vám dlžím tie stále tie súťažné odmeny. Pozriem sa na to, kedy v najbližšom období uvidíme. Viem, nerozdal som ešte ani jednu odmenu k tým víťazom, ktorým som slúbil. Ešte som aj nežreboval. Viem o tom, nechajte ma teraz trošku peňaženku zregenerovať, chlapci. Dávam 100 eur do tohto videjka. Nehajte ma trošku, ďakujem. No, poveď ďalej, 100 000 zlata, ďakujem pekne. Len, že ja na vás myslím, hej, a myslím na vás, 100 000 zlata, vôbec ma to nebolí. Vôbec ma nepáli prst, vždy, keď ho prikladám na potvrdenie pánovi. Vôbec nie, úplne v poriadku. Úplne som šťastný, spokojný, chlapci. Ďalšia odmena, 200 000 zlata. 200 000 zlata. Ja sa mi vyschlo v hrdle normálne. Normálne sa mi zúžila dýchacia dutina. Zúžil sa mi dýchací tunel z tohto celého, chlapci. A máme tu ešte poslednú 40 eurovú postratu oferku, 400 tisíc zlatá je mi normálne preto, čo oči späť do mozgu. Nech sa na to nemusí pozerať. 400 tisíc. Ďakujem pekne. Áno, máme na účte 800 tisíc zlata. Snáď ste všetci spokojní, normálne overenie musíme spraviť. Overenie demencie. Áno, som to ja. Overme to. Overiť. Over mi riť. Bezpečnostný kód 743. Hotovo. Potvrdenie demencie. A máme tu na globci, áno. Áno, je to tam, áno. Môžete mi tlieskať, áno.
mesiac som nezapol hru a potom ju nasypiem 100 eur. Toľko nestojí ani najdrahšia hra normálna na Steame. Áno, ďakujem, ďakujem, poďme to aspoň poupgradovať, keď už nič, poďme to vyupgradovať, chlapci. Takže klasika, zoberieme mincošku, dáme to niekam, povedzme, že ty vole, log, hej, jeden max, a ideme na to. Najprv som sa vrúdol všetko na 14, by sa mohol dávať, hej, tam je postupne. Spergobliny, bám na 14, počkaj, nie, na 13. Najprv na 13 som chcel dávať, pamätám si to už. Takže ideme z dola, zapíky, 75 tisíc, ďalšia karta. Goblin hat, nech sa páči, ty hat. Goblin giant, na 13, výborne. Bomb towerka, na 13, výborne. Nejaké pické tornádo, tornado. Hurikány. No ja sa mi už míňajú. Karty na 12, keď to už ako keby nebol ten update, tak už maxtem účet. Čo? Bum. A keď asi nemaxtemol, vtedy to stalo 100 tisíc. Teraz to je ako zacnené stále po tom update. Bam, golemito. Zas mi skončila hudbička. Neviem prečo. Čo je s to hudbou dneska, neviem. Každopádne máme ešte 300 tisíc zlata. Dáme nejaké upgrady. Ram, battlerom na 13. Áno, dávaj sem. Pozrieme, či nemáme ešte nejaké tie kartičky, ktoré by som mohol minúť. Tuto napríklad epicky. Tyvo, to už tak malo kariet. Kam to môžem dávať. Sa mi to nejako celé už naplňa, počúvaj sa. To vlastne ja nepotrebujem teda tieto karty nejako míňať, keď nemám ani zlato na upgrady. To zlato potrebujem strašne moc, že aj tých 400 tisíc bolo málo boha. Tu máš elixír golema, dávaj sem. A ešte si môžem dovoliť jeden upgrade a dáme tam tombstone, povedzme. A chýba mi ešte 3000 zlata, čo už nemám ako získať. Takže necháme 70 tisíc za ďalšie upgrady. Všetko kúpené, pozvyšované a podľa Royal Appy mi chýba už iba 36%, až mi z toho preskočil hlas Gold Progressu. Sme skoro v dvoch tretinách cesty. Chýba mi už iba 9 miliónov zlata. Už iba pár stovák eur tejto hry a máme to. Bože. A keď neviem, či mi to update, asi hej, neviem, proste je toho ešte dosť, chlapci. Sami vidíte, že každá z týchto kariet potrebuje minimálne 100 tisíc na upgrade ešte. Čo je strašne veľa kariet. Toto bude, chlapci, ešte strašne na dlho. Ale mám z toho pocit, keď som zbieral Pokémonov do albumu. Proste musím mať všetkých. A raz to dáme a raz budem spokojný. A keď to už nebudem hrávať, nie mi to jedno. Ja tu teraz tú hru skôr beriem ako takú zberateľskú. Proste predobrý pocit, chápeš. To je všetko, ďakujem za pozretie, chlapci, ďakujem vám. Vidíme sa už asi znova priestoru pri špeciálnom šampiňonovom členku. Ďakujem, že pozeráte, ďakujem, že ste tu, ďakujem, že zdieľate, odoberáte, lajkujete, pretože chápeš, nejako sa tie peniaži musia zarobiť naspäť. Ďakujem, že nemáte unboxy, majte krásny deň, ľúčia s vami Vivko, čus. Boha, normálne som zvládol natočiť videjko, to je teraz úspech v tomto mojom období, fakt. Ale nie, díky, díky, ďakujem. Joj, bolo to zvláštne divné, ale dali sme to. Boha, 100 eur, dovidem, nemať.